Ideme na to, dobre. Ahoj Dukláci. Chcel by som sa s vami týmto videom rozlúčiť po dlhých 8 rokoch pôsobenia tu. Chcel by som to video využiť hlavne na to, aby som poďakoval všetkým ľuďom v klube. Poďakoval klubu za príležitosť, ktorú mi dali ako neznámemu študentovi. Dnes po 8 rokoch odchádzam plný skúseností a skvelých zážitkov, na ktoré mi najviac ostanú v pamäti postup do ligy a minuloročná baráž. Verím, že aj ľudia v klube budú na mňa spomínať s radosťou, tak ako ja budem spomínať na všetkých rád. A chcel by som im všetkým poďakovať za krásne roky, ktoré sme tu spolu strávili. Chcel by som im poďakovať za spoluprácu a za to, že som sa tu vždy cítil ako doma. Vždy sa sem budem rád vracať a verím, že to nie je s Bohom, ale dovidenia.